Poďme. Na hory, tak to treba trochu viacej, no. Úplný chlapci na vandrovku. Herná národný park Paklenica. Wow. Nádherný je. Kokos, ale keď to chceš vyliesť, tak to musíš sa tam najskôr dostať. To tomu ver. No i mi šuter, zakliesnil sa. To je krása. Tam už vzadu pozerá na nás. Čo povieš na to? Wow. Ale keď sa človek tak oddiali, si uvedomí, že to je normálne skala. Tak ideme na toto. Musíme sa tam najskôr dostať. Sme liezli minulý rok vstup na tejto pravej hladkej strane. A teraz ideme presne tam, jak keby do stredu. No úplne. Bomba. To okamžite zahreje. Hlavne už sa driapu. Ideme na to. Aké sú tu. Tieto rastliny sú veľmi pekné. Aké sú tu. Wow. No, tak toto je. Mám taký problém, že sa mi trochu kakať, ale viem, že mám na sebe sedak už so všetkými vecami. Správny gazda až domov donese, ale dneska neviem. Možno to tu pojem niekde streliť. Za nejaký kameň. Marcel už sa blíži. Tade to, ešte bez lana. A potom už budeme s lanom. Tak. Prvé metre cesty ideme ešte bez zistenia. Je to taký dobrý chodecký terén, dá sa povedať. A treba dávať aj pozor. Taký chrobáčik, to je pekný. Wow. No tak to už začína. To tu pozor, hej. Wow. No, akože Marcel nezberať dezodorant a to je vybavené. A teraz je to pred nami. Ideme nastúpiť do prvej dĺžky, let's go. No tak dobre. No, teraz to si divať. Je to tam. Hop. Super vecičku Marcel zadovážil. Elderit Gigajoule, istítko na 2 lana, poloautomatické. Takže nemusíme sa istiť s kýblom. To je super. Marcel ide ťahať prvú dĺžku tento rok, minulý rok to vyšlo na mňa, tak dneska sme sa otočili. Naviazal som sa, Marcelko, leziem teda, hej? Let's go. Tak jo, prvé metre. Vzdušný moment. Nádherný. Kokos, ale toto treba vysokú nožku. Takto. No krásne, kompaktné lezeníčko. Úplne bomba. Potlačíš cez nohu. Kokos do diery. Ale vieš, ani nemusíš. Marcel tu pacol frenda. Kokos, dobrý. No pozerajte na tú nádheru. To je krása. Ideme ďalej. Kokos, ale už teraz je to prvá dĺžka, kámo. Idem priamo k tebe, Braško. Idem rovno k tebe, idem. Ja na teba zautočím. To si natočím. Nadlezený.
Akože fakt treba dávať tu pozor. Nie je to dobrá noha. Tam není, tak. Aha, však tu je madlo. To kameň je trošku voľný, tak dávaj bacha. Dobre, druhá dĺžka. To vysoké, ty vole. Nadlezený som tak 7 metrov. Placol som si tu takýto prvotriedny oriešok. A verím, že bude dobrý. Verím. Teda. Dobre. Zruš. To máš zrušené. Som si ho tu takto pripravil. Marcelko už jen tam dolieza. Ty kokos. 40 metrová dĺžka a 3 borhaky sú tu. Tak musíš dávať bach. No mám radosť. Pozrite na to. To je magorina. Dobrý. Je to parádne, len tak ďalej, jo? Ideme parádnym tempom. Tomu ver. Si to tu krásne takto dal. By som tu nemal v tom bordel. Marcelito tady leze, vole, jak drak. Podívejte na nej. To je pán. Ešte toto je taký jeden bod. Aby ste vedeli, jen to nie sú kriky, to sú najmä veľké stromy tam dole. Kokos. Nádhera. Zdolať ďalšiu dĺžku. Už tam pere nejakú slučku, lebo zase nevidíme borhaky. Dobre, pičov, no ona možno vypadne potom. No zatiaľ. Prezatiaľ. Ok, iba túto, vieš, keby náhodou na to. No jasné. OK, bro. Let's go. Be careful. Určite be careful. Keď sa takto otočím, tak vidím roklinu. Tam je dole Matuško. To je Kubík. Ja už som ready. Marcel už hore. Krásne ideš, poď. Ale dobre si stojí nohami tam, aby si to nepodcenil. Nepodceň to, to je ono. Poď, Kubík. Ešte kúsok. Drsňák, daj na to, že ti dáva jesť. Do štandu, klipni sa. Tuto je krásny tráverzík. Dobrý. Po 10 metroch prvý borhak. Si to dobre naprdil popod nos. Aj, to sú lezecké pohyby, perfektné. Pozerajte. Nožečka, joj, tutová nožečka. Tu, na. Chalani, už dolízajú za nami. Marcel, tretia dĺžka. Strašne pekná dĺžka. Let's go. Takto. Potom ho tam. Potom moju. Aučku. Je to tam. Jo. Uver. Máš tam lepší chyt hneď za ním. Kámo, toto som si tu nadliezol. Poď Marcelito, te mám vole. Lape. Poď. Marcel Schuster, je to tam. Chytí sa mi nohy. Ahoj. Najlepší chyt má noha. Počkaj, poďte ku mne. A tam v diaľke môžete vidieť mini ľudí. Dáme si mini človeka. Pozeraj. Vidíte tam dole to háčko? Tak to je pre helikoptéru a tam je človek. Takže fakt, že mini sú. Tak, už vidím štandík. Jo.
Dobrý. Marcel, som na štande, môžeš zrušiť. Dominko, máš zrušené. Jej. Začalo mierne pršať. A my sme už skoro v 3/4 a to není dobre. Je pred nami najťažšia dĺžka. Marcel ju minulý rok ťahal, dneska idem ťahať ja. A je to vyslíznená záležitosť. Mega sa na to teším. Tak Marcel ma teraz dolezie. A Koho začínali krak spiť? let's go. Najťažšia dĺžka pred nami. Chcem sa vás pýtať. Padali by ste do tohoto? Ja asi budem. Musíš tomu veriť. No som zvedavý, čo na to povieš, Marcel. Keď budeš obchádzať. Dobre. Yes. Tu. Áno. Ježišmaria. Bože. 300 metrov podo mnou. Akože... Ďalší je hentam. Kokos. Vysoko. Bang. Perfektný. Joj. Je to tam. Skapem. Marcel, zrúž, som tu. Gratulujem a idem zrušiť. Díky, bráško. Doťahujem Marcelka. Šikovník. Poď si. Riadne, že? No krása. 350 metrov. Poď. Pekný si ty kokos. Ty sa dostaneš do zlej pozície, že nie sa späť? Sa nedá späť, áno, a to je najhoršie. Dvakrát sa mi to stalo tu. Poď. Nice. Odklipneš? Super. Dobrý. Poď tu ku mne. No. Marcel vyšiel vyššie teda. Kubo dolieza najťažšiu dĺžku a celú časť ju má načisto. Takže žiadne, že to zdáme. V kľude, Kubo. V kľude, Kubo. V kľude. V kľude. Kámo. V kľude. V kľude. Vtieper sa tam. Kámo, si borec. Cvakni. Kubo cvaka borhak teraz. Dávaj pozor. Poď, to zvládneš. Celú dobu si nespadol, kámo. Máš to načisto. Poď tu, kámo, a už to máš. Ja tu tvoju krv, kámo, presne semka zanechám. Semka ju zanechám tvoju krv, aby tu navždy bola. Vidíte? Krásne. Krásny obhoz, vole. Dobrý. No jo, vole. Bože, tak to je krása. Marcel na vrchole a ničo kúk. Obrovský výhľad. Let's fucking go. Oj. Že by som teraz spadol. Že by som teraz. A nebolo by to načisto, nie? Ale nie. Kokos.
Dobrý. Bang. Bang, yes, kámo. Bum. Oh, budú modré, no. Bože, to je super. Sme tu na vrchole. No, to je koser spotov. Bože, to je krásne. Rovno ma zruš. More. Dali sme to, yes. Yes. Kámo, naozaj ďakujem, Bráško. Ďakujem, Bráško. My sme začali predposlednú dĺžku, Kubo leze. Dávajte, hoši, idete, nie je to ťažké.